po ukradnutí magického artefaktu... Dnes váš majster naplní proroctvo posvetného kameňa. Chce prevziať vládu... Čo skoro každá krajina po svete uzná mňa ako svojho jediného lídra. ...nad celým svetom. Ako to zastavíme? Nijako. Sú to sily z iného sveta. Všetci sa mi budú kláňať. Kláňať sa pred novou superveľmocou. Nástroj skazy. V stredu o 20:35 na Pluske.